Milí diváci a priaznivci Slovenského národného divadla, pozývam vás na budúci týždeň na veľa krásnych a príjemných predstavení. Som veľmi rada, že som sa vrátila na svoju domovskú scénu do Slovenského národného divadla, kde nás budúci týždeň čaká premiéra krásnej opery od Giuseppe Verdiho Rigoletto. V tejto opere hrám hlavnú ženskú postavu Gildy. Celý operný svet tento rok žije 200. výročím narodenia Giuseppe Verdiho. Tak budeme radi, ak to oslavíte s nami. A v súvislosti s Rigoletom vás chcem ešte pozvať túto nedeľu na predpremiérové matiné do historickej budovy, kde sa veľmi rada s vami uvidím aj s mojimi kolegami. Mojou srdcovou záležitosťou je režisér Martin Huba a nedá mi vás nepozvať na jeho legendárne predstavenie Tančiareň. Tatranský expres, tam kde ma vezmeš, tam na mňa krásny deň čaká. Zájdem si dnes, cez hory lesy, tam kde sú pekné dievčatá. Jak na nebi obláči, leď môj vláči. A všetkých milovníkov tanca a krásneho pohybu pozývam na balet Bajadéra do Slovenského národného divadla. Príďte sa dobiť našou krásnou, pozitívnou energiou do Slovenského národného divadla. Už teraz sa na vás všetci tešíme.